Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Som v kapitole národnosti, krajiny a jazyky. V Indii je každý šťastný. Turecká zastava je červená a biela. Türk bayrağı. Bayrağı. Červená. Kırmızı. A. Ve. Biela. Beyazdır. Herkes Çince biliyor. Každý vie po čínsky. Číňan je chorý a hladný. Çinli. Adam. Hasta. Ve. Aç. Amerikan baykuşum çok aç. Moja americká sova je veľmi hladná. Opäť, moja americká sova je veľmi hladná. Amerikan. Amerikan. Baykuşum. Baykuşum. Çok. Çok. Aç. Aç. Çinli adam hasta ve aç. Çinan je chorý a hladný. Çinli adam hasta ve aç. Čína je pekná krajina. Çin. Çin. Güzel. Güzel. Bir. Bir. Ülkedir. Ülkedir. Hintçe biliyorlar çünkü onlar Hintli. No. Po hinsky Hintçe. Vedia. Biliyorlar. Pretože. Çünkü. Pretože sú Indovia. Hintçe biliyorlar çünkü onlar Hintli. Ano, je to onlar tak. Hintli. Na nemeckej zastave sú tri farby. Nemecká. Alman. Na nemeckej zastave. Bayrağında. Tri. Üç. Farby. Renk. Existujú. Sen Hintçe kitap okursun. Ty. Sen. Po hintsky. Hintçe. Knihu. Kitap. Čítaš. Okursun. Čítaš knihu v hinštine. Çinli adam hasta ve aç. Çinan. Je chorý a hladný. Yunan bayrağı mavi ve beyaz mı? Grécka vlajka. Yunan. Bayrağı. Je modrá. Mavi. A. Ve. Biela. Beyaz. Mı. Ešte opytovacia častica. Yunan bayrağı mavi ve beyaz mı? Hindistan'da herkes mutlu. Indi, ako už vieme, sú všetci šťastní. Amerika. A môžeme dať aj veľké A. Čín veľa Fransa. Čína alebo Francúzsko. Amerikan baykuşum çok aç. Môj. Tu vždy poviem môj, aj keď túto vecu som už párkrát mal. Moja. Moja americká sova je vždy hladná. Nie je vždy hladná, ale je veľmi hladná. Güney Amerika. Južná Amerika. Ale ja viem po čínsky. Čín. Čínže. Čínže. Bilior.
Ja viem, takže Cinque biliorum ama. Cinque biliorum ama. Mohlo by to byť. Indické jedlá sú veľmi dobré. Dáme hint. Teraz dať koncovku alebo nedať. Inče by bola inština. Hinti aj India. Ešte môže jedlá z Indie hintli. No, nie som si vôbec istý. Takže jedlá sú jemeji. Hintli jemeji. Čok gizel. No, aká má tamto hintli, že jedlá z Indie. No, nechám to takto, uvidíme. Správne.